to robíš? Povedz. Čo maluješ? Čo to je? Ty si mi slúbila, že pôjdeme do toho senza. Ty si na to spomenul. Moje, počasie je zlé, fúka. Teraz to tam zatvorili. A ty si, jak to krásne povedal? Pôjdeme, keď bude dobré počasie, maminka ťa tam zobere, dobre? Sľubujem. A povieš mi, čo to maluješ? Si počtáme. A čo to maluješ? To je vesmír?